Čaute, dneska budeme montovať lyžiarske viazanie, takže ukážeme si, čo potrebujeme. Základom sú samozrejme lyže. Budeme potrebovať samozrejme lyžu, lyžiarku, šrobováky, nejakú ceruzku alebo fixku, šubleru, vrtáky, to je 4,5, potom takúto vec, s ktorou si vlastne označíme diery. Samozrejme šablónu, podľa ktorej namontujeme viazanie, a vrtačku a lepidlo. Ja používam toto epoxidové lepidlo, niektorí používajú lepidlo na drevo. Tak ešte budeme potrebovať samozrejme papierovú lepiacu pásku. Môžeme ísť montovať. Na lyži si vlastne vybereme stred, kde to chceme namontovať. Na týchto lyžiach je tuto, ktorý je viac posunutý dozadu, je to na bežnejšie lyžovanie, ale keďže toto je parková lyža, takže si ho posunieme niekde približne asi do týchto miest, uvidíte. Dobre, takže ideme si určiť stred. Na to budeme potrebovať tú šubleru a pravítko, takže poďme na to. Takže zoberieme lepiacu pásku, ktorú si vlastne nalepíme sem. Pásku máme nalepenú, vlastne zoberieme si nejakú fixku alebo ceruzku a nakreslíme si stred lyže. Treba to vymeriať veľmi presne, takže robíme to pomaly a čo najpresnejšie. Toto je náš stred lyže a ešte si musíme dať vlastne tento stred. Na to budeme potrebovať túto šubleru. Stredy lyži by sme mali, ešte si ich nakreslíme. Dobre, takže asi takto máme stred lyže, ešte to premeriame raz pre istotu. OK, takže keď to máme takto, tak zoberieme si lyžiarku, na ktorej máme vlastne označený stred, tuto. A ešte tam máme aj dĺžku skeletu 295. Tento stred vlastne pôjde na náš stred lyže a to číslo nám poslúži na šablónu. Čiže bude to vyzerať asi nejako takto. Potom ako sme si nakreslili stred lyže, tak si pripravíme vlastne šablónu, ktorú si vytlačíme. Diery musia presne sedieť s dierami na viazaní. Ešte orežeme vlastne zbytočný papier, aby sme mohli si podľa tejto rysky priložiť k našej ryske. Dobre, pripravenú šablónu môžeme nalepiť na lyžu týmto spôsobom. Vlastne tento stred musí presne pasovať sem, aj táto čiara, čiže a ešte aj tuto na konci, čiže to musí byť všetko presne v rovine a treba to nalepiť presne. Šablónu som pripaskoval presne na tú čiaru a na stred, takže ešte si pripaskujeme šablónu na pätu. Dobre, takže máme pripaskovanú vlastne aj zadnú šablónu na pätu a na týchto šablónach, ako môžete vidieť, sú ako keby takéto čiary, podľa ktorých zistíme, že či je to presne stred, čiže tu máme asi 3,5 aj tu, čiže podľa toho vieme, že sme si to nalepili dobre. Tak teraz to máme pripravené na vrtanie. Zoberieme si vlastne špičku najprv a pozrieme, ešte skontrolujeme to pre istotu, že či je to dobre. Čiže sedí nám to a pätu. Tam nám tiež diery sedia, takže musí to sedieť. Dobre, teraz si zoberieme tento nástroj,
s ktorým si vlastne naznačíme sem dieru, buchneme potom, aby sme mali vlastne naznačenú predpripravenú dierku. Použijeme nástroj, kladivo a takýmto spôsobom si vlastne naznačíme diery na všetkých týchto nakreslených dierach. Všetky diery máme naznačené. Šablón môžeme dať dole. Vlastne vidíme tu na naše diery. Najprv si dám dole len prednú, aby som ich potom nemusel hľadať. Prekontrolujem si to. Dobre. Takže môžeme prejsť na vrtanie. Budeme to s touto 4,5 vrtákom a spravíme si na ňo takúto srandu, aby sme neprevrtali vlastne lyže. Originál vrtáky na lyže sa dajú samozrejme kúpiť a také nemám, dá sa to navrtať s klasickým vrtákom, ale nie na drevo, lebo ten má vlastne väčšiu špičku tuto. Dobre, čiže táto hĺbka je nejakých, si zmeriam, 8 mm sa mi zdá. Čiže 8 mm je táto vzdialenosť a môžeme teda začať vrtať. Pri tom samotnom vrtaní je veľmi dôležité stávať pozor na ten doraz, aby sme si lyžu neprevrtali. Ideme na to. Vrtáme kolmo, nikam sa neponáhľame. Keď mám navrtané diery, vytrasem v nich vlastne piliny, pretočím si lyžu. Takýmto štýlom vlastne. Teraz môžem odlepiť pásku. A môžem vlastne začať šroubovať, ale ešte predtým s takýmto niečím si spravíme toto. Dobre, prichystáme si to lepidlo epoxidové, dvojzložkové. Toto je 30 minútové, môžete použiť aj 5 minútové, v podstate je to jedno. A lepidlo môžeme vlastne dať do každej diery. Základom je vlastne opatrne ísť do toho, aby sme si nepretočili šrob. Preto je vždycky lepšie to spraviť ručne ako s vrtačkou. Dobre, takže máme to nahodené. Tuto nesmie vznikať žiadna medzera ani medzi pätou a lyžou a špičkou a lyžou. Ešte nahodíme brzdu. Tak. Dobre. Viazanie máme nahodené. Necháme lepidlo vyschnúť aspoň 24 hodín a nastavíme si ešte viazanie na správne kilá. Môžeme ich jazdiť. Takže, keď máte nejaké otázky, tak píšte mi. Ideme montovať druhú lyžu takým istým spôsobom. Ešte by som chcel dodať niečo ohľadom montovania na tých oxoch vlastne viazania.
Normálny stred je vlastne táto bota, ktorý je vlastne ten viac dozadu, to je old school by sa dalo povedať. Ako môžete vidieť na tejto úžasnej lyži, ktorá má iba 2 metre, je to viazanie viacej vzadu. Takže tak, to je na klasické lyžovanie by sa dalo povedať. A stred je niekde, jak je rešpektuj hory, tuto hore, tak vlastne tam je stred. Ja som to namontoval na túto linku rešpektuj seba vlastne a vyzerá to asi takto. Keď je to viazanie vlastne na tento stred, tak je to lepšie na rotácie, lepšia rovnováha na railoch, je tá lyža vyváženejšia a keď s tým chcete jazdiť viac menej po nejakej zjazdovke alebo v nejakom hlbšom snehu možno, tak si to hoďte na tento zadný stred. Ale ja uprednostňujem bližšie k špičke, vtedy je to vlastne lepšie ovládateľná tá lyža.